Dobrý deň, vítam vás na dnešnej tlačovej konferencii. Podľa zverejnených informácií polícia dnes obvinila podnikateľa Ladislava B. zo zločinu neodvedenia dania poistného. A pripomíname, že polícia ho obvinila na základe tých istých zistení, pri ktorých kontrola daňového úradu v minulosti nič podozrivé nezistila. Polícia odmietla trestné oznámenie Kriminálneho úradu finančnej správy. Vedenie finančnej správy nepodalo odvolanie proti odmietnutiu trestného oznámenia, ktoré pripravili ich podriadení. A polícia ho teraz obvinila na základe zistení, ktoré minister vnútra Robert Kaliňák vehementne obhajoval, pretože vraj šlo o dobu kešu. Neverím, že všetky tieto rozhodnutia štátnych orgánov ochraňujúce človeka podozrivého z daňových podvodov boli náhoda. Som presvedčená, že niektorí predstavitelia nášho štátu sa tento podvod snažili zo všetkých síl ututlať. Vznesenie obvinenia voči pánovi Ladislavovi B. je dôkazom, že tlak opozície, tlak občanov, ako aj informácie v médiách majú veľký význam. A chcela by som sa z tohto miesta poďakovať tisícom občanov, ktorí vytrvalo prišli na naše protesty, ktoré sme organizovali v Bratislave. Len v Bratislave sme zorganizovali viac ako 12 protestov. Ďalšie protesty boli v regiónoch a na týchto protestoch pred komplexom Bonaparte sa vystriedalo viac ako 40 000 ľudí. Prišli aj napriek horúčavám, prišli napriek prázdninám, aby povedali vláde, aby povedali pánu premiérovi, že sa má vysťahovať a aby mu povedali, že právo a spravodlivosť má platiť pre každého. Verím, že táto kauza bude dotiahnutá do konca a že ju špeciálny prokurátor pán Kováčik nezametie pod koberec, ako to on zvykne robiť s politicky citlivými kauzami. A v súvislosti s touto kauzou vyzývame opätovne na dôkladné prešetrenie okolností, za ktorých minister vnútra Robert Kaliňák kúpil od pána Bašternáka firmu BA House. Vidíme, že pri pánovi ministrovi boli pri vyšetrovaní podozrení policajti veľmi ústretoví a veľmi nedôslední. Aby si štát zachoval aspoň zvyšky dôveryhodnosti, musíme sa preto dozvedieť, či pán minister vnútra pri obchodoch s pánom Bašternákom bol alebo nebol zvýhodnený. Predseda vlády býva v byte pána Bašternáka a vo februári v sobotných dialogoch vyhlásil, že, citujem ho, ako náhle bude vznesené obvinenie, tak pochopím, že tam jednoducho nemôžem zostať. To, že je absurdné, aby predseda vlády býval v byte človeka, ktorý je podozrivý a teraz aj obvinený z daňových podvodoch, my sme to pochopili už pred rokom, hneď na začiatku celej kauzy. A verím, že teraz konečne to pochopí aj pán Fico, pretože darmo sa bude tváriť ako bojovník proti korupcii, čo je teraz jeho najnovšia póza, keď každý mesiac platí nájomné človeku, ktorý je obvinený z okrádania štátu, a teda z okrádania všetkých ľudí na Slovensku o milióny eur. Ďakujem veľmi pekne Veronike Remišovej. A ešte raz by som chcel upriamiť pozornosť na verejný prísľub Roberta Fica. Bol to verejný prísľub vyslovený 25. februára v relácii Sobotné dialógy, kedy nám premiér vlády prislúbil, že okamžite, ako bude Ladislav Bašternák obvinený, on sa sťahuje. Chcel by som zároveň odkázať pánovi premiérovi, aby si v tomto prípade nehľadal žiadne výhovorky. Tak, ako som viackrát povedal, som pripravený osobne pánovi premiérovi pomôcť so sťahovaním, ak by náhodou vykalkuloval, že nemá na nový nájom. Ak by chcel povedať, že nemá na zaplatenie sťahovacieho vozidla, veľmi radi mu ho zaplatíme, alebo ľudia sa veľmi radi zložia. Ak povie, že nemá na zaplatenie sťahovákov, tisícky ľudí, ktoré chodili pred Bonaparte, budú ochotní prísť a pomôcť mu, odniesť v rukách aj krížom cez celú Bratislavu na druhú stranu celý jeho nábytok. Pán premiér, je čas. Sťahujete sa. Pevne verím, že tento sľub, ktorý premiér dal, nedopadne tak, ako nám dával sľub, že v roku 2010 bude diaľnica do Košíc. Že nedopadne tak, ako hovoril, že keď bude akékoľvek podozrenie v prípade ktoréhokoľvek ministra, do 3 sekúnd ho odvolá. Že nedopadne tak, ako nám slúbil, že v roku 2014 už v politike nebude.
Zároveň by som však chcel vyzvať pána premiéra k tomu, že sťahovanie nestačí. Pán premiér za 53 mesiacov, ktoré v tomto ukradnutom byte, postavenom z daňových podvodov, zobral dokopy úplatok viac ako 235 000 eur. To je rozdiel medzi férovou tržnou cenou v tomto byte, podotýkam byte, ktorý dokopy aj spolu s terasou má viac ako 500 metrov štvorcových, čiže ide o jeden z najluxusnejších bytov v Bratislave. Čiže tržná cena tohto bytu, nájom plus energie plus permanentná 24-hodinová strážna služba dole v komplexe Bonaparte je približne 7300 eur. Pán premiér nás tu opíja rožkom 5 rokov, že on platí 2850 a že vraj to je tržná cena. No nie je to tržná cena. Za túto cenu si neprenajmete v Bonaparte najmenší byt, ktorý tam je. Tržná cena je 7300, to znamená mesačný rozdiel 4450 a dokopy rozdiel za 53 mesiacov pán premiér od daňového podvodníka, ktorého dnes obvinila polícia, zobral úplatok 235 000 eur. Čiže pán premiér, ak ste chlap, tieto peniaze vrátite do štátneho rozpočtu. A zároveň konečne prestanete kryť Ladislava Baštrnáka. Zároveň dovolte, aby som vyjadril pochybnosť nad tým, že polícia koná spontánne. Pri mimoriadnej schôdzi na odvolávanie Kaliňáka v deň odvolávania zrazu prepadovka u Baštrnáka. Pri mimoriadnej schôdzi za odvolávanie Fica deň predtým prepadovka u Baštrnáka. A dnes, deň potom, ako denník Gen zverejnil informáciu, že zrejme minister vnútra Kaliňák priamo zasahoval do toho, aby znemožnil prepadovku vo firme Ladislava Baštrnáka, zrazu máme zverejnené obvinenie. Podľa mojich informácií z prostredia NAKY toto obvinenie je spracované od 16. novembra minulého roku, presne v tej istej podobe, ako dnes bolo podané. Od 16. novembra obvinenie spracované, iba sa čakalo, kedy sa vyťahne zo šuflíka. Čiže znova mi to prípada klasická smerácka práca, ako majú na opozičných poslancov vždy niečo nachystané v šuflíku a v správny čas vyťahnu, tak takisto v tomto prípade spracované obvinenie a nachystali ho vtedy, kedy treba prekryť to, že Kaliňák tu zrejme vybavoval, aby sa u Baštrnáka žiadne dokumenty nenašli. To včera zverejnil denník Gen a je to veľmi závažná informácia. Každopádne dnešný deň je začiatok jedného veľkého víťazstva tých ľudí, ktorí chodili pred Bonaparte, ktorí bojovali, či už ako novinári, alebo ľudia, ktorí si povedali, že každý týždeň odmerajú ten kopec, napriek tomu, že vonku bolo 35 stupňov horko. Napriek tomu, že sa nám mnoho ľudí posmievalo, dnes začína veľké víťazstvo. A pevne verím, že je to začiatok toho, ako si Slovensko zoberieme späť. Dnes sme však zažili aj ďalšie jedno veľké víťazstvo, hoci možno na prvý pohľad sa nám to až tak nezdá. A to je otázka amnestie a tu by som poprosil, aby kolega Jan Budaj k tomu povedal viac. Ďakujem pekne. Naozaj Slovensko ide ďalej. Táto slovenská jar má svoje výsledky. Všetci viete, že Robert Fico otočil, že ustúpil verejnej mienke. Ja ho za to chválim. Takisto je rozumné, ak prestal chrániť Baštrnáka a verím, že vyvodí aj z toho tie konzekvencie, o ktorých bolo hovorené. Jednak voči ministrovi Kaliňákovi a jednak voči svojmu nájomnému bytu, ktorý je najvyšší čas, aby ho opustil. V Bratislave je veľa iných bytov, ktoré nesúvisia s pánom Baštrnákom. V každom prípade to druhé víťazstvo sa odohrávalo dneska aj v kuloároch pána predsedu Národnej rady. My sme tam dávali informáciu na schodoch, ale pre vás, ktorí ste tam neboli, opäť potvrdzujem, ako vidíte, schôdza mimoriadna, teda v skrátenom konaní sa na schôdzi nekoná. V tejto chvíli to koalícia o týždeň odsunula a ten týždeň je týždňom všetkých, ktorí chcú o tom otvorene hovoriť, ktorí chcú diskutovať aj s verejnosťou. Nie je vylúčené, že sa stretneme aj s verejnosťou v deň hlasovania na námestí SMP, pretože to, že sme dosiahli ústup nepriateľov zrušenia Mečiarových amnestií, to je historický prelom po dlhých rokoch. Ten ústup je jasný a je to kapitulácia verejná. Jasné, že čiastočne si niektorí odporcovia zrušenia Mečiarových amnestií namýšľajú, že sa im podarí zakomponovať do toho návrhu
triky a ako bolo povedané, pascu na to, aby napokon boli amnestie znovu platné. My sa snažíme, aby sa im to nepodarilo. Navrhli sme 5 bodov, ktoré žiadame, aby sa do programu dostali. Navrhli sme takisto tento odklad a navrhujeme hlavne, nech výjdu tí tvorcovia tohoto návrhu a nech sa postavia pred tých právnikov, ktorí napríklad včera hovorili v médiách a ktorí upozorňovali, že aj spôsob, akým menia ústavu, aj cieľ, s ktorým to robia, je proste chybný, je amatérsky, je narýchle ušitý a dalo sa ísť pokojne podporou môjho návrhu. Ale to by príliš priznali pred vami aj pred verejnosťou, že vlastne dávno amnestie mohli byť zrušené. Teraz sa budú chvíľu tváriť, že to predsa len tú verejnosť dobehnú. Chceli by sme dosiahnuť aj s vašou pomocou a pomocou verejnosti, aby nakoniec si to nemohli dovoliť. Jasné, že všetci tí pochybovači majú pravdu, že toto môže byť pasca. Jasné, že majú pravdu aj v tom, a dokonca mi to dnes potvrdili predstavitelia Národnej rady zo strany koalície pri tom rokovaní. Otvorene povedali, že už teraz sú na nich tlaky zo strany Mečiarovcov, zo strany tých, ktorí by mohli byť obvinení, keď sa amnestie zrušia. No ak sú tlaky dokonca na najvyšších predstaviteľov Národnej rady, vieme si predstaviť, že budú tlaky aj na ústavný súd, vieme si predstaviť, že budú tlaky aj na súdy, ktoré by v prípade budúcnosti začali konať. Znovu o všetkom rozhodne verejná mienka. Verejná mienka dosiahla toto, dosiahla úspech tam, kde mnohí hovorili, že sa zopakuje starý slovenský scenár, že proste opozícia bude kričať a bude hlasom na púšti. Dnes teda slávime, alebo môžeme verejnosti pripomenúť, že stojí za to si pripiť na 2 úspechy občianskej trpezlivosti. Jeden bojuje za zrušenie amnestií, druhý proti tomu, aby samotné ministerstvo vnútra a premiér kryli daňového podvodníka, aby premiér býval v byte, ktorý súvisí s daňovým podvodom. Obidve tie veci sú na dosah. Nech sa páči. Ak môžem, predsa len spýtam sa, ak teda Robert Fico v nejakom čase, reálnom, dohľadnom, sa nevysťahuje z bytu, plánujete, alebo aké kroky podniknete? Tak možno prezerať také malé tajomstvo. Ja som si priestor pred Bonaparte zarezervoval už pred pár týždňami a práve vtedy som si ho zarezervoval, keď som vedel, že obvinenie voči Ladislavu Bašternákovi na finančnej polícii je, alebo teda na NAKE, je už spracované. Čakal som, kedy ho teda vytiahnu zo šuflíka, čiže dnes večer pôjdem odkázať Robertovi Ficovi pod balkón jeho verejný prísľub a budem to robiť každý jeden deň, dokedy sa Robert Fico z toho bytu nevysťahuje. Jednoducho dal tu verejný prísľub, dávno tam už nemal bývať, lebo to, čo robí, veľmi demoralizuje každého jedného platiteľa daní. Každý jeden. Ten, ktorý žije z ruky do úst, alebo ten, ktorý zarobí čestne veľa peňazí, každý jeden, ktorý platí dane do našeho spoločného rozpočtu a zároveň vidí, že premiér legalizuje v podstate daňový podvod. A to nie je naozaj, že to nie je radový občan, je to premiér, ktorý stojí na piedestále, mal by byť vzorom pre každého jedného. A on v podstate legalizoval tento podvod. Kryje tento podvod, lebo kryje Roberta Kaliňáka, ktorý aktívne s týmto daňovým podvodníkom obchodoval a tým pádom veľmi demoralizuje každého, kto poctivo platí dane. Aký máte pocit, keď máte zaplatiť 10 eur, 100 eur alebo 1 000 000 eur do štátneho rozpočtu, keď zároveň vidíte, že niekto druhý, keď je kamarát, keď je náš človek v úvodzovkách, si v pohode príde, pošle papiere na daňový úrad a vyplatia mu fiktívne nadmerné odpočty len za jeden jediný rok Ladislavovi Bašternákovi 8 miliónov eur. Tento človek nás okradolo 8 miliónov eur za jeden jediný rok. To je na starú menu 240 miliónov korún. A tohto človeka aktívne dlho kryje Robert Kaliňák a Roberta Kaliňáka kryje Robert Fico. A to je veľmi, veľmi smutné, ak títo dvaja ľudia v prvom rade tu majú zabezpečiť spravodlivosť. Takže určite nedovolíme, aby Robert Fico býval v tom byte len tak. Keď tam bude chcieť bývať, každý večer bude počuť Matoviča pod svojím balkónom. Pán Matovič, ja mám len 2 také technické otázky. Odkiaľ ste mali informácie o tom, že má byť teda vznesené obvinenie? Od ľudí, ktorí na NAKE robia,
a sú zhrození z toho, že to obvinenie jednoducho niekto umelo držal v šuflíku. Čiže išlo o nejaký únik informácií. Áno, išlo o únik informácií taký, akými disponujete hocikedy vy. OK. A druhá vec, nie som si istý, že či v tom Bonaparte sú momentálne nejaké byty na prenájom, čiže odkiaľ ste čerpali tú sumu, ten rozdiel, z ktorej ste to vypočítali. Keď si dáte do Google a dáte si nájom bytov, tak je v dispozícii prenájmu, alebo máte aj v pamäti Google, byt 270 m2 za sumu približne 5 000 eur. Čiže pri 270 m2 je 5 000 eur. Je adekvátne sa domnievať, že pri podlahovej ploche 370 m2, čo má pán premiér, plus teraz sa viac ako 100 m2, že tá suma dosahuje približne túto výšku. Lebo on síce prezentuje, že na energie 200 eur, no skúste vykúriť taký byt aj so všetkými energiami za 200 eur, figu borovú. Čiže reálne energie sú tam okolo 800 eur, plus je tam 500 eur na byt štandard strážna služba, čo každý jeden byt platí. Čiže keď si už iba odrátate tieto dve sumy, tak ste na sume 6 000 eur. Čiže ja hovorím, že 6 000 eur pri nájom pri byte 370 m2 plus terasa a v ponuke normálne nájdete byt 270 s týmito poplatkami za približne 5 000 eur. Čiže nie je tam žiaden iný byt na prenájom. Je to Možno je, akože tá ponuka sa mení, aj vy si nájdete bez problémov v Google, keď si dáte Bonaparte byt do prenájmu, tak nájdete aj historické údaje, aj aktuálne. Ďakujem. Mimochodom, ja som na internete raz naozaj mimovoľne, nie že by som hľadal byt Bonaparte, ale vyskakujú reklamy realitiek a bol tam taký menší byt. Nebol to ešte byt, v ktorom býva Robert Fico. Verme, že aj ten tam za chvíľu bude v ponuke. Ten bol na predaj a bol za takú kotlebovskú cenu 888 000 eur. Ale neviem zaručiť, či to nebol nejaký internetový fake, ale takýto, nehal som si to vytlačiť, takúto milú stránku som si odložil. Chcem ešte potvrdiť, že ten termín, kedy by sme to chceli možno aj s občanmi odhlasovať, pretože oni budú mať tento raz možnosť to vidieť priamo na prsty, či tie naše návrhy, aby tam bolo nepremlčateľnosť trestných činov, či prejdú, tak ten termín bude štvrtok 30. apríla o 17. hodine na námestí SMP. A ja ešte len dodám, že vysťahovanie sa pána premiéra z bytu je len jedna časť. Očakávame, a myslím, že aj občania oprávnene očakávajú, že potom, ako bol Ladislav Bašternák obvinený, tak odstúpi aj pán minister Kaliňák. A možno len pikošku na záver. Bude veľmi, myslím si, zaujímavé aj pre médiá sledovať, ako pán premiér, či už sám, alebo s našou pomocou, alebo si možno najmä nejakú sťahovaciu službu, ako bude sťahovať tie luxusné kusy nábytku. Podľa fotografií, ktoré boli zverejnené, len jeho knižnica, ktorú má v obývacej vlastne miestnosti, tak nedal si zrejme na to pozor a neuvedomil si, že dnes sa akýkoľvek obrázok na Google dá vyhľadať veľmi jednoducho, tak len tá knižnica stála 15 000 eur. Len jedna knižnica. Len stoličky, ktoré tam má, každá jedna stojí 2000 eur. Čiže my mu budeme veľmi radi asistovať pri tom sťahovaní a veľmi radi zmapujeme ten nábytok alebo zariadenie, ktoré tam má podľa našich informácií za viac ako 1 000 000 eur. A zároveň sa budeme pýtať, keď pán premiér do tohoto bytu išiel ako do nezariadeného bytu, odkiaľ zobral na ten 1 000 000 eur. Je to úplne legitímna otázka. A som veľmi zvedavý na odpoveď pána premiéra. Lebo v tomto síce v menšom, ale veľmi mi pripomína jedného zbohatlíka, ktorý si myslel, že keď sa stane prezidentom, môže všetko. A to bol Viktor Janukovič a robil to dovtedy, dokedy ho davy ľudí z jeho haciendy nevysťahovali a dnes sa skrýva u Putina. Robert Fico, keď nechce dopadnúť tak isto, musí vysvetliť, odkiaľ na ten nábytok zobral a veľmi rýchlo sa z toho bytu odsťahovať. A vyzývame ho, aby ešte dnes povedal presný termín, kedy sa sťahuje a veľmi radi ho prídeme k tomu povzbudzovať. Možno, že na okraj, že aký máte najdrahší kus nábytku doma vy? Netuším, ale môžete kedykoľvek prísť, keď sa chcete pozrieť. To je veľmi dobrá odpoveď. Akože, ak by som povedal, moja manželka by bola veľmi rada, áno. Ale nie asi ako kus nábytku. Najdrahšie, čo doma mám, tak je moja manželka a deti. Ale hovorím, kedykoľvek, keď chcete, môžete prísť sa pozrieť. Ďakujem za pozvanie. No, zoberaj na tú povalu. Zoberte si niečo také staršie. Ďakujem veľmi pekne aj za dobrú náladu, aj za to, že ste prišli. Pevne verím, že toto je začiatok veľkého víťazstva pre Slovensko. Všetko dobré.